Obyvatelia Starej Ľubovne si toaletu spravili z verejného miesta priamo pod schodmi Mestského úradu vedľa parkoviska v centre mesta. Do redakcie nám prišlo viacero podnetov od ľudí, ktorí na toto miesto upozorňujú. Viem, o ktorom mieste sa asi hovorí, čiže pod tým múrom v tej takej časti sa spájajú tie schodiska. Áno, je to samozrejme fakt, ale neviem, či by niektorým ľuďom pomohlo aj to, keby to bolo zdarma, keď majú možno nejakú takú urgentnú potrebu, tak niekedy to ako asi idú hoci kadiaľ, hoci kde. Verejné záchody v meste sú pod reštauráciou vedľa parkoviska, ktoré je dané do nájmu súkromnej spoločnosti, ktorá mala v podmienkach nájomnej zmluvy aj to, aby zriadila pre mesto verejné WC. To miesto, kde sa to verejné WC nachádza, je možno aj z nášho pohľadu trochu nevhodné. Za tieto toalety je potrebné zaplatiť 50 centov. Ako sme sa presvedčili, dámske sú k dispozícii. Interiér je čistý, zariadenie funkčné. Vedľajšie pánske toalety boli v čase našej návštevy mimo prevádzky. Prečo sú pre pánov zavreté? Pánové môžu hoci kde robiť, ne? Potom ľudia hovoria, že hlopy sú neinteligentné. Toalety ľudia vyhľadávajú práve v centre mesta. Ak nechcú potrebu vykonať na verejnom priestranstve, navštevujú reštauračné prevádzky. Mesto ako keby sa bálo do svojich priestorov to sociálne zariadenie dať. Akože keby sa mi zdá, že sa boja, že znehodnotia budovu tým, že budú tam sociálky. No a u nás tu v meste, pozaj, keď pozoberete ľudia idú do kostola, tak prídu a pán Jeleň, môžem, neviem, viete, je to veľmi ťažké, najmä v tejto ekonomickej situácii. To skoro 30 rokov ako poslanec som vždy žiadal, prosil, ale podozva žiadna. Absenciou záchodov v centre mesta trpí aj turizmus a nie je to dobrá vizitka ani pre návštevníkov. To veľmi chybuje. Vôbec nemá. To musíte ísť do reštaurácie, že by vás pustili, keď vás pustia. Ale ako bolo by fajn, keď to tu bolo. Aby to spravili, by bolo najlepšie tým pádom. V minulosti boli úvahy o tom, že by toalety zriedili aj v iných lokalitách. Jedným z miest bolo námestie generála Štefánika. Účasťou vlastne malo byť aj prekrytie toho podia, ktoré tam je pri pošte. A malo teda byť zázemie aj pre účinkujúcich a súčasťou mali by teda aj verejné WC, ale tento projekt ešte nebol potom finančne schválený v rámci rozvojového programu mesta, čo momentálne stojí. Boli tam aj nejaké technické problémy s jeho realizáciou, napojením sa na kanalizáciu. Aj keď bolo nápadov viac, všetky stroskotali a vedenie mesta sa na teraz uspokojilo so spoplatnenými toaletami pod tržnicou. Už tento rok by ale chceli otvoriť tému potreby verejných záchodov v centre mesta a problémové úseky, kde ľudia vykonávajú potrebu na verejných priestranstvách viac monitorovať.